Čaute, vás vítame u nového videa. Dneska si zahráme Bellyho. Jasne, už to každý natáčal. A teraz vám s novým hostom, totiž Julko. A ja... OK. To si nemal zameť. Ja už 6 mesiacov som nenatáčal. Akože... Súľaď, ale skoro som videl. Áno. Ja vidím nejaké tu nové. Mám jeden z VSF. Zobral si ten dalček. Tam bol dalček. Kde si, Julko? Ja tu na teba čakám. Vlastne ja som ho nekúkal. A poď už. Dobre. Ja zbijem čo najviac, aby som mal čo najviac peňazí do bufetu. Jo, lebo jeho to bude zabíjať. Aký pomoc? Idem zabiť Ježiška. Kde mi to mi dal? Konečne to zabím. Jo, trošku, jo. A keď vás spolu zabíja a snažíte sa ho zabiť. Je to strašne smutné. Súľaď, ale môžem mať... Ja už som dal polovinu života preč. Už len dvakrát ho hitnem a už zemže. Ale ten takový sneh... Možno ma to odhalila tá čierna obrazovka, keď furt zemžú. Ja sa ho snažím zabiť. Ty bol. Ja nemám strašne dobré reflexy. Toto je strašne late hra, keď zabíjate tohto. Asi ste videli môj prst už. No ja ho zabíjam. Ne, ja keď ho zabijú, tak zmizol. Už som ho zabil. Konečne. On je mŕtvej. Čau, Santo, mŕtvej. Akože to je najhoršie, lebo to je napríklad ten najhorší update, lebo
vyzerajú všetko inak, lenže toho policajta dali na Ježiška a tuto dali len taký fejkový sneh, strom a takéto ozdoby. To je strašne škoda. Za chvíľku dojde možno Julkov brat, takže nebude môcť natáčať, lebo bude píšťať. A musel pre video. Musel. Musel som to povedať. Kde? Ja ešte nie som dole. Ja nie som dole, ti hovorím. Povedal si, že ma čakať u Guli. A furt ma zabilial ten policajt, lebo toto. Ja som ho už zabil. Nikto ja už si normálne hľadám, zase pôjdem. Ja si tu zberám kojny. A akože to, čo urobili v novom update, tak to je strašne hrozné. Julius, kde si? Ja! Hej, ja to viem, kde je, to som raz robil. Som si raz robil super speed a išiel som toto. Len ja ho môžem vymazať. Jasné. A preto rozpráva detky, že? Kámo, ja ani poberčak nechcem. Nemusíš puska mať. Nechcem, doklameš! Tak. Ja ho teraz nezabijem, mňa to úplne nie. To čo tu urobili? A už som dokončil. Ja už mám 200 coinov. Viete, nečakám. La. Idem si celebriť. To si nejdu. Nevím, jaké sú to tie stage a prečo sa to stále do neba. Uí. Až nemám taký helný počítač, kde môžem natáčať. Bo sa ešte ani odhaliť nechcem.
Nemám kvalitný vôbec počítač, ja mám len nahranie. Jo. Mimochodom, ale to nemusíš kecať. Keby som natáčal by s jedným mojím kamošom, lenže on je odplavný. Ne, nemyslím toho, s ktorým som natáčal predtým. Myslím toho druhého, ktorý sa so mnou pohádal, ale ešte... A neviem prečo, my sme sa pohádali, potom sme nemali byť kamoši, ale on vieš, čo si povedal. On si povedal, že budeme kamoši. Reálne, my sme sa prestali baviť kvôli tomu, že sme sa rozhádali a on len napíše, budeme friendy už. Nebudeme sa hádať, ale budeme friendy. Ale reálne, ja nenávidím, keď niečo takéto vlaví, že sa najprv hádame a potom povie niečo úplne iné. Že najprv, že nejsme kamoši a potom, že sme už. To nechápem. On hrá na tablete. Jasné, ty kameš. Neklám. Hráš na tablete. Určite ja som... Nemám kvalitný vôbec na natáčanie notebook, len na toto strihanie videa, ale to je všetko, na čo mám. Jo, však to urobím. OK, aj toto vymažem. Nemusíš všetko vykecať. Ty kde si? Ja už tu čakám pol hodinu a ja zatiaľ som išiel. What? Ja tu čakám na Duska už 5 milión hodín. Aj už 100 milión hodín. Preto som zrobil. Ja už mohol ísť dole. Ale mňa to nezabilo, keď ja som spadol dole. What the fuck? Hej, ten... Nie, policajné auto to... Ty myslíš toho fajného bossa, alebo jak myslíš? Keď už ide... Keď ho už zabijeme, tak ti to bude môcť len vedieť, čo tam je, ale ty to neuvidíš na vlastné oči. Hihi. Lebo ja ťa nečakám. Hihi. Ja ťa nebudú čakať. Aj chápeš, že tu je typkyňa. Ja ju zabijem. Typkyňa? Vypadni. Tu som ja len. Aha, typkyňa.
Asi na nej budem farmiť peniaze. Lidi, typkyňou už. Ja som ju bugol. To si ľubíte sledovať, ja som ju bugol. Není ďalej nežia, lebo sa ju tu mlátim. A už mám 400. Keď budem mať 500 peňazí, alebo presne, alebo niekoľko 500 peňazí, tak prestanem už. Dobre. Keď ju uvidíš na mojom YouTube, tak to neviem, čo budeš robiť, lebo ona sa bugla. Takže teraz není ďalej než ja. Ja som ju bugol do steny. Ui. Ty si len tam, ja už som aj tam, kde je ten druhý beh. Ten druhý, kde musíš utekať proti s tým, aby si mohol byť rýchlejší, no. No čo je? Čo je? Tak asi sem hluchej. Bo som počul, že Darius? Ja to tak nenávidím, keď nemám ani peniaze. Z tej týpkyni. Blbej. To sa neodpojila. Alebo sa odpojila. Ale ja nechápem pekne. Haha. Akože ja nechápem, že jak ty môžeš stále niesť rebrí, keď ja som už ďalej. Ja teraz neviem ani, kde som bol. Asi od toho. Ale ešte ne. Lebo ja ešte stále robím to. Au. Tak. Ja som vylejčovaný. Ale môžeš mi povedať, že ja som bugol typkyňu. Ja som reálne bugol do lohu, som ju tam búchala, aby neutiekla a ja som už 50 miliónkrát zemžel. 17 minút natáčame. 17 minút natáčame. Tí, ktorí ste kúkali minulé video, to bolo pred 6 mesiacmi Soláďal. Ja nenávidím, keď ja som už predvčerom chcel natáčať len môj kamoš, ktorým som natáčal pred 6 mesiacmi. Tak on sa na to vykašľal. On mi povedal, že nechce ísť na tablet zase, lebo som už chcel ísť jednu hru, ktorá nejde ani na Xbox, ale ani na PlayStation. Ja potrebujem, aby môj kamoš jeden dostal notebook alebo počítač a naučím ho veci, jak ho ovládať jednu takú hru, čo by sme si potom mohli zahrať. Konečne som to po 100 milión rokoch som to dal. Už som u takého vetláka, ktorý nás nese. I believe I can fly. I believe I could choose the sky. No. Jo, ja som tam už bola, už som aj u toho Geli. Tože. A ty idem zobrať nejakú bazu. Ne! Milubral, au! Nespomaluj! Jeden! Ja sa spomalím. Ty hajtu! Ja ťa nenávidím! Nesmej sa mi.
Povolíte mi, co ti dal? Protože jsem to už aj zabil. Au! Au, já jsem raz zemřel skoro. Já jsem skoro zemřel, Julko. Lebo on vybuchol, a takže já... Už ma čaká len ten boss. Už to bude. Konečne to dohrám. Pod 100 biliónov lokov to už dám. Ja viem, že ja nie som Čech, ale som Slovák. Čo Julko je čo? Je Julkov kamoš, aj môj, je Čechoslovák. Zase Julková mama je Češka, ne? Tak to som vedel. Ne, ja nenávidím tie lejzly. Co? To je strašná hra, čo si vymyslel náhodne. To vymyslel. Yes! Mám 565 coinov. Jupi. Yes! To nemyslím ani, že ja to dohrám konečne bez teba. Už neuvidia tvoj škaredý skin čelný. Ja už som u bossa. Brrrr. Tebe nejdu, ani mne nejdou. Nenešli tie venty a dal som to po 100 miliónov lokov. Ale už len položiť z toho šéf kuchára, potom dáš. Keď poslední sa mi nevydali, tak budem naštvaný. Konečne! Konečne som... Prosím ťa! Ja som už 6 mesiacov nenatáčal, tak si to dám tak, že už budem natáčať, nie, že každý deň. Ja, tak ten boss je úplne nutný. Ten boss reálne ani sa nezmenil. Konečne to... Ja som reálne zabil. Ja som zabil 3 bossov. 3 bossov. Čau, lúzel. Lúzel to. Díky za peniaze. A auto sa skoro vôbec nezmenilo. Vôbec sa nezmenilo. Akože. Už jedu. Bye bye. Už idem toto dohľadať. Jupi. Ja som vyrazil dvere a už jedu. Ja som si povedal, že sa nebudem čakať. Ne, mne to driftuje. Ale aj tak som už tam došiel. To čo je akože? To je nejaký smutný nový update. Smutný update. Ja už asi viem, na čo sú tie veci. Stále sa tam točí to auto. Čo jako?
Potom budeš mať toho šéfa, toho Gelita šéf a potom budeš mať len ho musíš zabiť, potom musíš niečo uložiť, tie venty a pá! Ja reálne sem spadl, takže teraz musím českať znova. A na budúce natočím sám Fortnite. Lebo nikto nemá Fortnite. Okrem môjho brata, čo vôbec nenatáčam. Ale keby niečo, tak ešte minule, keď sme chceli natáčať, tak môj kamošovi som slúbil, že toto, že ho mám, tak no môžeme to skončiť, len ja to ešte dohrám, počkaj ešte, ty to môžeš kľudne vypnúť už, ale ja to ešte dohrám, aby som ti ukázal tí, ktoré ešte nehrali Bellyho. Tak ešte prosím, jo, ale ja budem mať len 4. dáčok. To už ani nechci ho už. Tak, prosím. Není to tak. Není to... Hej, ale ešte toto. Ja im chcem ukázať tým, ktorí ešte nehrali hento, tak ešte vám ukážem. A na budúce natáčam Fortnite. Jupi. Toto vôbec nie. Dnes sa natáčame spoločne s Pelkom. A vo videu, a keď budete počuť, bol taký jeden môj kamoš v minulom videu, tak to bol jeden môj kamoš, ktorý sa volá Felko, ja som ho musel už odhaliť jeho meno. A ešte je jeden kamoš, ktorý sa volal, že Michal a potom toto. No, konečne som dal to. Hovorím, hádali reálne oni jak povedal 27 minút na prečo ja odpovedal. Už jedú dokonce, jupi. Už som policajt. Jo, tak konečne sme to dali. Ešte to nie že vás dohrám, ale ešte... Ne, ja som išiel k babke. Tak, čaute. Ešte dneska budem natáčať, tak čaute.